Čo by ste povedali na to, keby vaše deti mali takýto krásny záhradný domček? No mne sa o takom v detstve len snívalo. Ale prídete si na svoje aj vy dospeláci. Tento rodinný dom má 4 izby, 2 kúpeľne, je čiastočne podpivničený a má 2 vonkajšie parkovacie miesta. Je premyslený do posledného detailu. Disponuje aj takouto nádhernou exteriérovou saunou. Krytým exteriérovým bazénom s protiprúdom, pri ktorom môžete dokonale zrelaxovať, a priestorom pre čas strávený s rodinou a priateľmi.